Vítajte pri sledovaní spravodajskej relácie Charné hiry. Tu je prehľad najzaujímavejších tém tohto týždňa. O ministerstvo skie buti Kisitinjas andalo nevoberš o Visaribena, kajpeske lačarena o familii lecikne Čavorenca, o dženesopec starinen palefajta abo lecikne prímoha, vaj o pureder dôchodkára. Od hamkanolte parvarel leko len, so kamen čačikane stekerel buti. Ministerstvo práce pripravilo od nového roka zmeny, vďaka ktorým si prilepšia rodiny s malými deťmi, opatrovatelia príbuzných, nízkopríjmoví zamestnanci či starodôchodcovia. Štát chce zároveň podporiť tých, ktorí majú reálny záujem pracovať. My motivujeme na 12 mesiacov potom, ako si nájdu prácu, potom ako boli dlhodobo nezamestnaní. Motivujeme tým, že im dávame osobitný príspevok 126 eur mesačne. Zároveň im dávame časť hmotnej núdze v prípade, ak tá rodina naďalej zostáva v hmotnej núdzi. Rovnako im dávame príspevok na mobilitu, ak sa presťahujú za danou prácou, až 250 eur mesačne. Práve preto hovoríme zamestnávateľom, že štát dá častokrát ešte navrch voči mzde 800 eur mesačne danému človeku, aby zvýšil jeho motiváciu. Obuťa kerné andro ústrede palo buťa, sociálne irtikate familii, z vizitinde andalo nevoberš ezera čore familii. Interesantno sa spredal lende o podmienky sarživeno čavore, či náne ohrozimen lengero sastipen abo živipen. Od dôvodos sa ošilalo idejo. Andro kašakero tam vašoda od ile andalo familii tranda čavore. Andro periešisko tam, dež. Pracovníci Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny skontrolovali od začiatku roka 1000 chudobných rodín. Zaujímalo ich, v akých podmienkach žijú deti, či nie je ohrozené ich zdravie a život. Dôvodom bolo mrazivé počasie. V Košickom kraji preto z rodín odobrali 30 detí, v Prešovskom kraji 10. Le úrado spalo spolomocnemco z vlády predalo romane komunity Hinkataro nevoberš nevyposila. O Abel Ravaskerjas o Nevothan so majnelte šegitina Leromenge sarpes dochudenky o dokrybena legaveha vajle úradenca. O komunitno mediatoris andro úrado spalo spolomocnenco z vlády predalo romane komunity hin o Ivan Rác. So kerel bútisar o účosikľardengro pedagógos pro ústavo spalo romologické štúdia litrate. Úrad spolomocnenca vlády pre romské komunity má od začiatku roka novú posilu. Abel Ravas vytvoril novú pozíciu, ktorá má pomôcť Rómom, ak sa dostanú do konfliktných situácií s obcov či úradmi. Komunitným mediátorom úradu spolnomocnenca vlády pre rómske komunity sa stal Ivan Rác, ktorý pracuje ako vysokoškolský pedagóg v Ústave romologických štúdií v Nitre. Od 1. januára sme zariadili aj novú pozíciu oficiálneho komunitného mediátora tohto úradu. Je to niečo, čo by sme chceli vyskúšať, aby sme potom vedeli pripraviť metodiku aj pre ostatných potenciálnych mediátorov na Slovensku. E-organizácia ETP Slovensko Kerel Košicko Belateo workshop pozle na VH Budujeme nádej pre Luník 9. Pro Arakani Ben Vakerenas o odborníka Palo Plány Sohin Legau Kaša, Palo Visari Ben Le Kaša Keroha Povušnoha Plánoha, Dehe Palo Nek Akutne Der Problémy Sohin Le Bešutnen Andros Pomnimen Kotor. O výstupu z Majnelte a veľo Kisity Ben Pale Koncepcia so komplexne kerla o riešenie Pale Situácia pro Luník Eňa. ETP Slovensko organizovalo v Košickej Belej workshop s názvom Budujeme nádej pre Luník 9. Na stretnutí hovorili odborníci o plánoch mesta Košice, o zmene územného plánu mesta, ale aj o najaktuálnejších problémoch, ktoré majú obyvatelia spomínanej mestskej časti. Výstupom má byť príprava koncepcie komplexného riešenia situácie na Luníku 9. To bol krátky prehľad správ. Vidíme sa o týždeň. Dovidenia.